Ty kokot. Aha. Čo to je jedno? Došiel tu oný, Flyberg. Myslíš, že chýbal na mide niekomu? Myslíš? Myslíš, že chýbal? Flyberg na mide? Tak asi ja potom ani nezistila, či chýbal, alebo nie. Tento má piči, pozri sa. G2 Seprom. To je čo robí. Počkaj, to si ja strašne mamoliel. Že to je jedno, ja som po vodičke. Hej! Tíčko, to bolo u mňa. Ahoj, pozdrav Žola. Pozdravujem ťa Dominička. To čo? Ako Ikačko, hej? Dal si to draka? Dal som. Nice. Chcel som ešte utiec, ty kokos, ale to bolo vieš aká halu, čo tam udialo, ty kokos. Ja som sa lifestealoval a tam on mňa sekal, ma chcel záve a nemohol, lebo som mal lifesteal, ty kokos, a bol piči. S ultimami. Ja si nechám smite tým pádom. A to už dajú. Nedajú. Utekaj. Utekaj! Ja, ty si mi dal nesmrteľnosť, ty kokos, ja som sa bál, že kurva žolo. Dobre, mám. Jebli. Ja som myslel, že už zomrem, tak hovorím, že dám mu aspoň damage nejaký, nech ho dorazíme, vieš, ja som kokot, fakt. Čiže kto sa bude z vás smiať, tak ma bám, to vám hovorím, nie teraz. Ani neskúšajte kokos, ani smiley face tam držme, ale... Toto mi nehovor. Ty kokot. Tak to bol úlet, chlapci. Toto bolo také, že to bolo. To bude. Ale vieš, jaký je rozdiel medzi týmto? Že on keď išiel na bot, tak ja som hneď zastunoval jedného, hneď som mi tam rozdal damage a všetko. A ja prídem na bot za junglera a moji závežou si normálne honia kokot. Rozumieš, tam boskávajú dva chalani do piče. Nechutný. Počkaj, počul som výhovorky. Jebe ti Twitch support? Mhm. To čo má byť? To im tu jebe v tej reuši, čo? No. To zase nevidel ten idiot. YouTube asi. Chef, takže Chef Jungler. To je asi autofill, že? Tak tebe jebe mne. Ja nemám ani do koho skočiť, si predstav. My nedávame damage, mi to príde. Počkaj, my normálne nedávame damage, žiadny. Že nice damage, GG's. Počúvaj, nie normálne, čo? Nie sa niečo stalo, on sa chce zavolať za niečo, chod. Čo ti, tu umrem normálne do piče, to je nemaj skutočné, ty kokot. Ja bych tejto Cassiopeie, ty môj kokot, 3. Má report. Ja neviem, čo mám spraviť. Za čo mám dáš report, že je kokot? Je tam nejaká možnosť, že je priebaný? Skurvenec? Potrat? Dobre, ďalšie. To čo som spravil? To čo je? Ako neviem, čo sa stalo, že? Neviem, čo sa stalo. Počkaj, ja som mal... Prečo som mal... To ja neviem, čo mi za opice ináč zostávame. Ale to je v našom týme. To verím, my týme nebude nikdy. Ale my tu máme proste aj jebkov jeblých. Čo to je normálne halus. To normálne na tým, keď sa chce zamyslieť na tým nejaký fyzik alebo niekto, ja neviem ani kto by sa na to mohol zamyslieť, by on normálne rozbil na hlave, ako že to ani nemôže, to nie ani vyrátať.
Židia zostane v celom týme, nie v enemy, vieš? Tak 16 krát po sebe padne na rulete červená, tak my sme 16 krát po sebe tu chytíme normálne retardovaných kriplov. Dobre, mám ultimu, môžeme tam dobehnúť, vyletieť, prijebať ich. A kde? Čo ti jebe? Čo si jebe, žolo, my sme v piči! Môžeme to lívnúť celé. Prečo? Však sa pozri, čo je na mide, ty 6-0, kokot napidený. Skurvený. Ako a bot ten náš priebaný bot? 0-15, ty kokočo? Nemá je zlé jak kokot. Nie je na piču asi, ale som dostal záchvat čelčníkovi alebo niečo z tej hry. Fuj. Killing spree, parádička. Enemies good like. Nice! Nice! On mi dá smiley face, ježiš, kokot, ja by som mu Proste má 0,7 ten kokot, chápeš to? On je normálne jeblý. Prečo to je v mojom týme? Čo to nemôže byť v enemy týme aspoň raz v živote, ty kokot? Na hlavu? Videl si ten gang, žolo? Povedz dík! Dobre, dobre.